Nazdárek, vítám vás u svojho videa. Dneska se tady takže jdeme na to nastup. Ale rovnou si jdeme svoje auto. To je jedno. Si se pomýlil, no. Ty máš, mně se zdá, že ty máš auto, ne? Či? Myslím, že tady co máš? Můžeš si stát, je to poslední kol. Jedy také hrajú na lepšie auto, je, že když teraz hraje na iném telefóne, takže teraz hraje na iném telefóne, tak zase iné auto. Tak, ale aj tak bude sranda, ne? Či? Povedz něco, zúpaj, že bude sranda, ne? Jo, jak sa prevrátil, Niko. Ty sa vždycky prevrátil. Povedz něco, ne? Však, pohode. Pojď povedať, pohode. Takže teraz tady... ja sa nepreradil, no ja som ho zaradil tam. No, teraz som sa vrátil. Dobrý, kámo. Ne, kámo! Ty sa smieš jak hyena, vole. More, kámo. More, ty hyena. Ty god. Dobre, ideme na diaľnicu, ne? Dneska si to tady užijeme, dneska nám to tady bude chutiť doslova, ne? Ale to není dobré a dúfam, že... ja sa narazil teraz, Teraz som sa fajnovo vybúral. Tu si proletel jak strelka cez ten tunel. Ja som sa vybúral. Tyko, sa tam vybúral, tyko. Teraz dám fajnový driftík, Tokyo Drift, tak nič. Kam jedeme? Ktorým směrem? Týmto směrem, ne? Kam si išiel? Ty kam jedeš? Kámo, nejdeme na toto závodný okruh. Však s takýmto autem tam projedeš jak strela. Na závodný okruh. Kam jedeš? Si zase spadl, no. Nič. Tak to asi. Tady bych to mohol aj pretočiť, takže počkejte chvíľku, musíme, asi prejdeme na druhú stranu mesta, počkejte. Už som to pretočil, no, už som zpátky a kámo, zjedz z diaľnice, zjedz tej, kámo, ale jaký driftík, drift, tento tu vydriftoval, Ty proč jdeš na dlžku a nenáš? Jdeme, ne? Tady zase troubí, no. Zase nevypočítané, alebo... Tak nič. Kámo, kde si jel? Kámo, kam si jel? Kámo, ty kam si jel, že na tú závonu... To bude sa nám. Kam mi to auto driftuje? Na závodný okruh nechcem tady čakať na teba toto zase. Poď už. Kámo, kde seš? Kámo, ja som na závodnom okruhu a ne na parkovisku.
Yes, konečne. A vie na tú cestu poza mňa. Kámo. No, sláva. Tam, vedľa mňa pekne. Konečne. Nač trúbiš. Tam z toho, kde si to úplne no, spátočka ti chýba, no. Spátočka. Pokiaľ sa čudujete, tak na telefóne to je palmové obal, takže zasekajú telefón. To je jedno. Poďme už, jedeme. Ale nezaputni na tej zatáčke spomaliť, kámo, lebo v minulom videu sa zriadne vypúral. Pekná otočka. To sa dá jesť. Kámo, prvýkrát si vyjel otočku bez nabúrania. V minulém videu riadne búral v tej zatáčke. Kam jedeš? Kam jedem já? Ale to co se, to je to, když se nesoustředím na cestu, vole. Ne! Já jsem viděl z té cesty! Kámo, pojď, to dáš. Kámo. Jo, lebo tě zdí, lebo tě zdí to auto za tebou. Dobre, zase sa vyjel z... Čo robím? Čo robím? Počkej. Ne, to čo sem? Ne, no, kámo, ty vyhráš, ne, kamaráte, ne, to nemôže dovoliť. To je stovka. Vyhrala ty. Kámo, je to tým, že som idiot. Dobre, tak to dopadlo. Kilikso, kámo. To ideme preč, ne? Ideme sa trošku previesť, ne, ešte. Dobre. Kamarát, co ideš robiť za autem teraz? Ideš si ho vytuniť? Ako si ho pôjde vytuniť, si pôjde? Ja sem. Ja sa tady data zadružuje, proč ne? Perfektne. Kámo! Není možný! Ja nie som sa vysekal. Ja to mi driftuje jak sprostý. Ideme sa previesť, ne? A dúfam, že tentokrát nenáboží. Na koho trúbiš? Ty na koho trúbiš? Na koho trúbiš? Kámo, na koho trúbiš? Vysvetli. Na koho... Ne! Dobre. Ježišmarja, si to tam zarabil.
driftuje jak sprostý. To co je? Kámo, jak sa tam dostal? Vysvetli, jak sa tam dostal. Kámo, co zrobil? Bro. Vysvetli mi, jak sa tam dostal. Jak sa tam dostal. Ty kasi! Ty gone. Chcel si za ním dostať do vody, vole. Co tento ono? Počkej, jeden za tebu, nikam nechoď teraz, jeden za tebu, kámo. Alebo nejdem. Bro? Yes. Ježiš, tak. Kámo, to je jaké prudké. Ahoj. What's up, man? Naskoč. Naskoč. Lewandowski. Teraz poď. Ježišmarja. No co to auto robí? Len driftíky. To auto driftuje jak prosto kámo. Ne. Ale ľudia, pokiaľ chcete, nemôžete do komentáru napísať značku vášho vysnívaného auta a ja ho v tejto hre urobím, ja ho vyrobím, pohode, není problém. Si nabúral, kámo. To je tak obťažné riadiť. Co robíš? Kámo? Kámo, ty jsi riadný. Ideme na rozhodne, že ideme na rampy, tam na letisko. Zabrzdiť. Kde seš? Ja ťa nevidím. Kde seš? Jsi slepej. Jdeme sem. Jde po této diálnici a keď jdeme proti smere. Jsi se rozlítl. Co je za budrač? Tu je! Čau. Tak jdeme na to letisko. Poslední krát si jdeme zarazit na poslední krát. Nás to je jedno. Nás to baví. Pokud vás to baví, nezapomněte dát like, odběr. Pro víc videí. Takže nechajte like, odběr pro víc videí a v tom případě čaute!